Ponúkame vám na predaj administratívnu obchodnú budovu, ktorá sa nachádza v meste Partizánske, mestská časť Veľké Bielice. Samotná budova sa skladá z 515 m2 skladovacích priestorov a 353 m2 administratívnych priestorov. Administratívne priestory sú rozložené na dvoch samostatných podlažiach. K samotnej budove prislúcha pozemok o výmere 2511 m2, na ktorom sa nachádzajú spevnené plochy, ktoré poskytnú dostatok parkovacích miest. Areál je dopravne napojený na cestu 2. triedy číslo 593.